Pamätáte sa, ako ste boli na tom festivale, že? Hej, no, hej, jasné, hej. No a viete, že sa Karol a Maťa tak úplne záhadne stratili a nikto nevedel, čo s ním. No, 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 pozrite, akú fotku im poslal Peťo. Ty, ja som to odpadol, toto som fakt, akože nečakal. Ahoj Nina, čau, čau. Tak ako, kedy natočíme nejaké video? Jaj, to video, no, vieš čo, keď ma niečo napadne, tak ti určite dám vedieť, dobre? Hej, no, lebo ja mám už aj pár nápadov. Nejdeme si niekom sadnúť? Vieš čo, dneska bohužiaľ nemôžem. Aha, tak zajtra? No, zajtra by to... Čau. Toto je inak Nina, zoznám sa. A to je to dievčatko, čo si bolo u nej na oslave. Ja som Mima.